Vítajte pri ďalšom dieli Bye-bye produktov. Posledné Bye-bye produkty som rozdelila do dvoch častí. V prvej časti sme sa venovali čisto iba skincare. Keď ste náhodou to video prepásli, tu vám dám link aj dole do infoboxu. A my sa poďme vrhnúť na druhú polku mojich spotrebovaných produktov za posledných vyše pol roka. A neviem, koľko je tu produktov, ani to asi nechcem vedieť, takže poďme. Teraz začnem najskôr s vlasovou kozmetikou, potom prejdeme na telovku, dekoratívku, ostatné veci. Začala som používať teraz dosť veľa korejských produktov, takže mám tu veľa aj korejských, ale najprv si prejdeme nekorejské vlasové produkty, ktoré som používala a potom som prešla už na korejské a držím sa teraz primárne tých korejských vlasových produktov. Ale poďme teraz na nekorejské. Začnem so značkou The Body Shop. Obidve sú z ich podradu ženšenu a jeden je šampón a druhý kondicionér. Šampón mal byť proti lupinám a kondicionér v podstate by sa mal starať o skalp. Nemôžem povedať, že by niečo robilo s lupinami. Ani mi ich neshoršovalo, musím povedať, ale ani mi to nejak nezlepšilo tie lupiny. Takže vyskúšate, možno vám to pomôže, mne to veľmi nepomohlo. Šampón, ktorý musím pochváliť, bol veľmi dobrý, pekne zhydratoval tie vlasy a urobil ich takými krajšími, je značka Alcina Repair Shampoo. Alcina zvykne meniť tie svoje produkty a často niektoré veci už potom vyradia z ponuky, takže neviem, či sa dá ešte kúpiť. A keď sa dá kúpiť, tak oni predávajú iba v salónoch, ktoré používajú túto značku. Takže nie je to až tak ľahko dostupné, ale videla som ich aj na niektorých e-shopoch. A ďalší skvelý šampón je Care Argan, ten mám z Joom, čiže nedá sa kúpiť nikde tu na Slovensku. Veľmi dobrý kokosový, neskutočne hydratačný a tie vlasy boli krásne, lesklé, také hladké. Naozaj, že veľmi pekné vlasy to robilo. A mala som k tomu aj kondicionér, ktorý som asi spotrebovala skôr ako šampón, čo divné. Produkty od Balei. Tie som mala asi v adventnom kalendári, čiže Winter Shampoo a Winter Spulum, toto je maska. Ako celkom slušné, len problém s týmito adventnými produktmi z adventných kalendárov je ten, že neviete ich kúpiť osobitne. Takže neviem, na čo ich vôbec tam dávajú, lebo aj keď si niečo človek náhodou že zamiluje, tak to potom už nevie kúpiť. A potom tu mám masky na vlasy. Prvá je značka Revuel, táto má aj skincare, ale majú aj vlasové produkty. Coco Oil Care, veľmi dobrá hydratačná maska s obsahom kokosového oleju. Taktiež vlasy sa veľmi dobre rozčesávali, boli hladšie, krajšie. Ale oveľa lepšia maska je táto od Mon Platin Hyaluron Boosting Highlight Mask. Máme dosť tvrdú vodu u nás, takže je to také už hnusné. A taktiež veľmi dobrá, neskutočne hydratačná maska na vlasy. Oni majú celý rád produktov, šampón, kondicionér, masky, séra a tak ďalej. Tie som už recenzovala predtým, keď som ich spotrebovala. Táto maska bola obrovská, koľko to má, 500 ml sa mi zdá, takže vydržala veľmi, veľmi dlho a je veľmi, veľmi dobrá kvalitná. A teraz môžeme prejsť na korejské vlasové produkty. Mám ich tu v taštičke. Začnem šampónom. Mám tu takýto spotrebovaný tuhý šampón od značky Tone 28, S21, Black Soybean, Hardwood Charcoal, šampón. Shampoo for long hair, čiže šampón pre dlhé vlasy s uhlím a sojbín. Ja som si z neumývala vlasy, ale on aj dobre penil, dobre umýl tie vlasy, len si neviem zvyknúť. Proste bolo mi také divné používať klasické vlastne tuhé mydlo na vlasy, ale nebolo to zlé. Nebolo to zlé, ten pocit bol taký zvláštny, že musel si s tým mydlom vlastne akoby tak drhnúť po tej hlave. Je to iné, ale bol to veľmi dobrý šampón. Ďalší korejský šampón, Nature Republic Black Bean Anti-Hair Loss Shampoo. Taktiež veľmi, veľmi dobrý šampón, ale neviem teraz posúdiť, či mi menej vypadávali vlasy, pretože mi sa zdá, že mi stále rovnako vypadávajú vlasy, ale vypadávanie vlasov je aj nejaký prirodzený proces, takže pokiaľ nevypadávajú, neviem, akej miere, tak je to podľa mňa prirodzené. To je ináč veľmi známa korejská značka na vlasové produkty. Toto je konkrétne ACV Vinegar Shampoo. Mala som najprv jednu vzorku som použila. Zistila som, že tie vlasy som si nemusela umývať asi týždeň, lebo sa mi nemastili.
povedala, dobre, možno náhoda, použila som druhú vzorku, to isté, tak som si kúpila plné balenie a ozaj asi o 2 až 3 dní mi to predlžilo životnosť vlasov, neboli masné a mne sa dosť rýchlo mastia vlasy, takže toto je akože wow. Wow, pokiaľ sa vám veľmi mastia vlasy, ale nikde to tu nepíše, že by to malo robiť, takže mne to takto robí, takže ja to používam kvôli tomu, že keď chcem mať dlho pekné vlasy, ktoré sa nemastia a napríklad neviem, že nebudem mať čas si umývať vlasy každý druhý, tretí deň, tak toto je šampón, toto je moja taká záchrana. Majú k tomu aj kondicionér. To je tiež veľmi dobré, keď používate spolu, tak tie vlasy sú také pekné, hladké, aj lesklé. Opäť ďalší produkt od Lador, mal som v adventnom kalendári, Scalp Scaling Spa. Je to proste produkt, ktorý si dáte primárne do vlasovej pokožky a akoby drhnete a má to akoby odstraňovať také tie odumreté kožné bunky, lupiny a proste akoby vyčistiť ten skalp. Vystačilo mi to na 3 použitia, je to malá vzorka, ale bolo to zrovna také osviežujúce, naozaj, ako keby som si tam dávala nejaký mento alebo niečo, čiže a musím povedať, že sa mi zdá, že som mala aj menej tých lupín, že ako keby to vydrhlo ten skalp od všetkých tých vecí, ktoré tam človek nechce mať. Posledný vlasový produkt je značka Rated Green Avocado Nourishing Scalp Pack with banana, ozatvorenie banánovo a oni tento produkt predávajú v takomto 50 ml balení a ešte myslím, že 250, to je normálne v fľaške s pumpičkou. A toto máte na viac použití, je tu takýto zip na zatváranie. Vystačilo mi to asi na 4 až 5 použití. Samozrejme záleží aj od dĺžky vašich vlasov. Taktiež veľmi pekne to hydratujete vlasy, dobre sa rozčesávajú, sú také lesklejšie. Takže zatiaľ akože som s tým bola spokojná, ale použila som to asi 5x6, tak sa mi zdá. Začala by som s sprchovými gélmi a mám tu 3 penové sprchové gély. A všetky sú úžasné. Začnem značkou Knipe. Goodbye Stress. Naozaj, že svieže, takéto trošku keby aj mentolové. On to má v sebe rozmarín. Veľmi, veľmi dobré. Neviem, ako... Ja som v tomto divná, neviem veľmi opisovať sprchové gely. Proste robí, čo má, vonia. A pokiaľ milujete, že extrémne preparfumované sprchové gely, tak vyskúšajte od značky Douglas. Home Spa. Toto je The Palace of Orient. Obsahuje rúžu a arganový olej. A toto je The Lagoon Leilani. A obsahuje ylang ylang a nejaký flower. Skvelé, super voňavé. Taký trošku keby dupe k Rituals. Ale Rituals je o level vyššie. Takže... takto. A toto je asi cenovo trošku aj rovnaká ako Rituals, čiže radšej odporúčam Rituals. Ale aj toto je dobré. Ono záleží už, aká vôňa vám viac sadne asi. Takže takto. A taktiež veľká pena, dobre to je, skvelé, takže taktiež odporúčam. Mám tu jeden sprchový gel od La Roche-Posay, to som mala taký set. Milky Almonds, taktiež dobré, dobrý sprchový gel. Yves Rocher majú celkom slušné sprchové gely. Rovnako ako The Body Shop. A od The Body Shop tu mám dvoje. Prvý je Almond Milk a druhý je Pink Grapefruit, kde mám prilepených milión rikiných chlpov. Grapefruit je moja najobľúbenejšia vôňa od The Body Shop. Tieto som mala v adventnom kalendári, taktiež skvelé, dobre umijú a voňajú super. Mám tu veľa produktov od značky Nux, mal som adventný kalendár. Neviem, ako to prečítať, je to ten názov toho ich oleju a je to Precious Scented Shower Oil a tento obsahuje Golden Shimmer, čiže také jemné zlaté trblietky, to je skvelé dať si na leto a tie trblietky ostávajú na pokožke, nie sú veľmi husto, nemusíte sa bať, ale pekne sa to leskne. Ďalej Floral verzia a to je Scented Shower Gel, čiže vonia to ako ten ich olej vo verzii Floral, ale to je sprchový gel. Odporúčam určite. Potom je tu vo vôni Neroli, to isté, ale tá ich verzia je Neroli. A potom sprchový gel z ich podradu Rev de Miel Face and Body Ultra Rich Cleansing Gel. Ja som to používala na telo, pretože oni majú aj z tohto radu aj čisto len na tvár. Taktiež úžasná medová vôňa, zbožňujem to. A poslednú vec tu mám Tresori Orient
Lotus Flower and Shea Butter Aromatic Shower Cream, čiže sprchový krém. Tieto majú aj takéto pudko, čo viete dať niekde na sprchový kohútik alebo niekde to zavesiť. Má to po ruke. Taký už veľmi dobrý sprcháč, taký priemerný. Takže takto sme si prešli sprcháče. Neviem, čo o nich viac asi povedať. A poslednú vec tu mám. Lactacid Pharma Intimná hygiena. Babi, používajte naozaj že intimnú hygienu a tie laktacidy sú naozaj, že aspoň podľa mňa najlepšie. Prejdeme na telové krémy a začnem Nux. Ich voňavý olej vo verzii Neroli. Veľmi dobrý voňavý, mne však viac vonia ich floral verzia. A potom tu mám ešte ten klasický, takýto sprchový akoby body lotion. Avon Far Away Royal In Shower Body Lotion. Čiže toto body lotion používate počas sprchovania a vlastne vy sa s tým aj osprchujete. Buď sa s tým môžete osprchovať, alebo to použiť po sprchovaní. Som to vyskúšala aj na mokré telo a funguje to rovnako ako tie... ako sa to volá? Viem, ako sa volá tá značka. The Body Shop Sleep Balmy Body Cream. Toto je úžasné. Pokiaľ milujete vôňu levandule, toto vám odporúčam všetkými desiatimi. Veľké balenie, 200 ml, toto je dokonca sklenený obal, je to neskutočne ťažké, ale vonia to úžasne. Môže levandula, ak by ste ležali v levandulovom poli, týmto keď sa natriete večer pred spaním, zaspíte ako bábetko. Potom tu mám Avon Works Cooling Tone Anticellulite Gel. Tieto anticelulitidové krémy sú fajn, ale sami o sebe nerobia nič. Ale pokiaľ aj cvičíte, masírujete ten zadok, pijete veľa vody a všetko toto robíte a spolu si natierate s týmito činnosťami aj zadok krémom, vtedy uvidíte nejaký efekt. Pokiaľ nie, tak toto je zbytočné si kupovať. Mám tu aj SPF-ko na telo od Mary and Mary Kay. Povedala som Mary and May, to je korejská značka, čiže Mary Kay, opravujem sa. Suncare SPF 50 Sunscreen, čiže vysoká ochrana. Slušné, ale myslím, že to som do polky asi nespotrebovala. Tie korejské sú lepšie, sú ľahšie, nie sú také lepkavé. Toto nemá takú konzistenciu, na akú som zvyknutá pri korejských produktoch, čiže ja už iba používam čisto korejské produkty v rámci ochrany pred slnkom. Môžeme prejsť na antiperspiranty. Secret Natural Unscented, túto unscented verziu mám radšej. Mala som aj voňavú. Tá akože funkčnosťou sú všetky dobré, ale viac mi vyhovuje, keď to nevonia nejak. A ináč je to super, naozaj, že to vydrží všetko. Potom tu mám Niveu Pearl and Beauty. Toto je, neviem, možno už aj 10. balenie, ktoré mám. Preto som mala tie tuhé, teraz guličkové tuhé sa už nedajú kúpiť, neviem prečo. Ale guličkové sú rovnako dobré. Akože skvelé, zbožím, to je môj najobľúbenejší antiperspirant. A vyskúšala som aj tento Black and White Invisible. Celkom fajn, nefarbí to oblečenie, ale je trošičku akoby slabší od toho Pearl and Beauty, aspoň podľa mňa. A potom tu mám takéto exfoliačné ponožky na nohy. Mám tu značku Shawl Expert, to bolo naozaj že super, naozaj si to nanesiete, necháte pôsobiť v tých ponožkách. A potom to dáte dole a do týždňa sa vám začnú tie nohy lúpať. Naozaj, že sa vám zlúpavajú kusy tej najvrchnejšej pokožky. Toto naozaj pôsobilo úžasne. Rovnako dobre aj od Avonu, Avon Foot Works. Taktiež do týždňa poriadna super exfoliácia. Mega. A skúšala som aj toto od... Holika, Baby Silk One Shot Foot Peel Mask. To bolo dosť slabé. Trošičku, tam bola nejaká exfoliácia, ale nie taká ako pri týchto. Čiže keď, tak odporúčam radšej tieto dve. Toto od Holika bolo veľmi, veľmi slabé. G9 Skin Soft Foot Mask. Toto nie je exfoliačné, ale je to hydratačná maska. Čiže dobré napríklad po týždni, ako použite toto, keď sa vám to všetko vyexfoliuje, tak potom dať si nejakú dobrú hydratačnú masku, zhydratovať to, aby tá pokožka nôh bola hydratovaná. A rovnako to platí aj na ruky. Eleven Village Factory Hand. Maska na ruky, čiže máte takéto klasické akoby rukavičky s krémom. A necháte to pôsobiť, koľko to píše a potom máte pekné, zhydratované ruky.
Tu mám od Gabriele Salvete Detox and Slim Black Slimming Belly Patch. Ja som už raz takéto náplasti mala, ale tie boli klasické telovej farby a potom som zistila, že oni majú aj takéto čierne. Takže obsahujú kaspajicín, kofeín, aloe vera, hloh. Ten kaspajicín vlastne spôsobuje to, že budete mať pocit, že vám akoby horelo to brucho. A ja som si tu nenechala tie náplasti, ale tieto sú od tých klasických telových lepšie v tom, že oni siahajú. Tie klasické máte iba tak na brucho, na oblasť brucha. Tieto siahajú až úplne dozadu, máte ich až ku chrbtu. Čiže sú oveľa širšie a zaberú aj tieto také tie boky. A má to vlastne pôsobiť tým, že má to trošku aký pôsobiť na tie tuky, aby sa rýchlejšie odburávali. Ale samozrejme, že keď večer pred spaním zjete kilo slaniny, tak toto nebude robiť nič. Čiže toto je dobré, keď máte nejakú redukčnú dietu a cvičíte a plus to doplníte aj niečím takýmto, aby tie tuky z brucha akoby trošku ich to akoby dokopal k tomu, že rozpúšťajte sa rýchlejšie. Ťažko to zhodnotiť, pretože by som to mala používať minimálne asi 6 týždňov, aby som videla nejaký efekt, ale ja som použila iba jedno balenie a na tých 6 týždňov by som potrebovala asi 3 takéto balenia. Toto nie je ani úplne, že cieľová kozmetika, ale ukážem vám to, lebo sú skvelé produkty a sú tu takéto deodoračné spreje do topánok. Čiže je to v podstate trošku akoby niečo spojené s nohami. A mám tu značku P.O. Astrid. To ani neviem, odkiaľ som kúpila. Deodoračný spray do bot. A potom Avon Foodworks. A toto Avon je 100-krát lepšie. Lacnejšie. A ozaj to neutralizuje všetok ten zápach v topánkach. Odporúčam teraz na leto. Je to topka. Dekoratívky. Nemám z toho veľa, nerobila som teraz také vyradzovanie, ale raz to urobím a potom to budeme viac. Ale mám tu Essence Super Last Eyeliner Matte Black, čo je takáto linka na oči. Tá kefka je takáto zvláštna, ona je veľmi dlhá, ako si môžete všimnúť, a veľmi ohybná, je takáto sponge, nie sú to štetiny. A ťažko sa z ňou dosť kreslí, keď ste začiatočník, je veľmi ohybná, neviem, proste tá... Ten aplikátor je blbý, ten produkt samotný o sebe je fajn, ale zmenila by som aplikátor na to, pretože aj mne sa s tým dosť ťažko kreslilo a to proste silinku kreslím už možno aj 20 rokov. Proste viem si ju kresliť a bolo to ťažké s týmto. Ďalší produkt Benefit Gimme Brow Plus, čiže kefka na obočie, na zahustenie obočia, už mi to aj vyschlo. Gimme Brow od Benefitu sú asi tie najlepšie produkty na obočie. Treba trošičku investovať, ale vydrží vám aj celkom dlho a sú kvalitné, dobre pigmentované a robia presne to, čo majú. Spotrebovala som aj tento rúž od Kylie You May, ten s tým kvietkom. Tu môžete vidieť, že ešte toľko mi síce ostalo, ale táto časť tu na boku je taká nejaká tvrdá a ten kvietok už tu šaha a keď som snažila aplikovať, tak mi to škrabalo pery, takže už to vyhadzujem. Ono pred pár rokmi to bol takýto, že hype, každý to chcel mať, bolo to aj neskutočne drahé a teraz to už viete kúpiť za pár eur niekde na AliExpress a už to ani není taký hype. Na Instagrame som ukazovala, že som si objednala tieto vzorky veľmi toho vyhypovaného cushion make-upu Tear Tear Mask Fit Red Cushion. Mala som tu 9 vzoriek, ja som spotrebovala tie 21 notky, 21V Natural Ivory a 21N Ivory. Zvyšné som dala sestre, pretože tieto mi oteňovo sadli, 21 notky sú moje. 23 už asi by bola tmavšia, pretože 21 mám teraz, konkrétne 21V mám teraz. A ono, toto mi trošičku zoxidovalo. Keď som si to aplikovala, bolo trošičku, že svetle. Povedala som si, že neviem, čo nie je trošku svetle, ale trošičku to zoxiduje a je to potom akurát. Čiže... A videla som viac ľudí, ktorí hovoria, že zoberte si radšej svetlejší oteň, pretože to oxiduje trošičku a už keď sa dostane na tú správnu farbu, tak už to drží. Toto je asi jediný korejský make-up, ktorý má takú širokú škálu farieb. Oni teraz to rozšírili aj úplne už tmavé. A v tomto máte 9 rôznych oteňov. Od 17, potom 21, 23, 27 a ešte myslím, že aj 32 tam je. Už neviem presne, včera som to odnesla sestra, aby to vyskúšala ona.
Takže určite to vyskúšate, pokiaľ na ním uvažujete. A mňa to naozaj že veľmi prekvapilo, pretože málo korejských make-upov mi sadne a vydrží tak dlho. A tento mám na sebe koľko je? No už asi 4,5 hodiny. A drží fajn, rozbíja sa mi. A to som ho vôbec, že vôbec nefixovala s púdrom. Mám iba tento make-up na sebe a žiaden púder. Pretože som chcela, aby to zachovalo tú svoj... Ja svoj prirodzený finish, takýto jemne lesklý, takýto pekný, prirodzený. To má živo, ono, neviem, či na kamere to vyzerá horšie alebo krajšie ako v realite, to budem potom, keď to budem strihať. Ale trošičku do tejto hlbokej vrásky, ktorú mám na čele, je to zaliezlo, ale tam mi zalieza už každý jeden make-up, ktorý mám, to je jedno, ktorý, aj ten najlepší, aj Estée Lauder, pretože proste tá vráska už je hlboká, to s tým už človek nič neurobí, ale ono tak pekne zjednotí tú pleť, tá pleť vyzerá tak pekne, ako keby trošku aj vyfotoshopovanú, tak dokonalo. A tie poriky sú, nie že ich vyzmizikuje, to vám nevyzmizikuje takmer nič, ale vyzerajú tak trošku menšie, nezvýrazňuje ich. Poďme teraz na parfémy. Mám tu spotrebovaný parfém od Avonu Today, Tomorrow, Always, This Love. Bola takáto cestovná verzia a potom takéto tiež mini verzie od Versaceho. Versace Yellow Diamond, takáto citrusová, príjemná. A potom Versace Versace. Táto bola tiež taká citrusovejšia. Tie ja veľmi, veľmi ľúbim a ja neviem, ešte som nemala zlú Versace voňavku. Ale áno, záleží od toho, čo vám viac vyhovuje a čo preferujete, ale tieto sú super a majú ich aj v takýchto miniatúrach na vyskúšanie. A posledný produkt je čistič na štetce od Real Techniques. Brush Cleansing Gel. Veľmi dobrý produkt, keď sa malujete štecami, čo predpokladám, že keď sa malujete, tak asi štecami. Raz za čas ich treba vyčistiť. Takže keď nechcete používať klasické mydlo, ktoré môže vysušovať tie štetiny, tak si kúpte takýto gel a tento ich vyčistí, ale nevysušne budú sa vám tak lámať. Čiže je tam aj tá starostlivosť o tie štetiny. OK, posledný produkt, dúfam, že som nič nezabudla. Ak áno, tak to potom presuniem do ďalších bye bye produktov. A týmto ich ukončím, lebo mne už dochádza dých. Som rada, že ste so mnou boli aj pri prvom, aj pri druhom videu a teším sa na vás na budúce. Čaute!